Volám sa Iveta Čížová, som lekárka, pochádzam zo Slovenskej republiky. Keď som prvýkrát počula slovo pH a alkalizácia organizmu a pH liečba, no pomyslela som si, aha, zase ďalšia alternatíva v medicíne. Ovšem, náhoda chcela, že som sa ocitla na prednáške doktora Roberta Younga v Budapešti pred niekoľkými rokmi. A asi práve preto, že som lekárka a mám trošku hlbší background v biochémii a vo fyziológii, tak som si prvýkrát povedala, že veď to naozaj takto môže fungovať. Ale keďže my ako lekári sme principiálne podozrievaví a potrebujeme dôkazy pre svoju liečbu, tak som sa vybrala priamo do jeho pôsobiska v Spojených štátoch amerických na Ranch PH Miracle Center, kde som strávila úžasné 3 týždne, 2 týždne pri mikroskopickom kurze a 1 týždeň pozorovaním jeho liečebných metód priamo na pacientoch. Za tieto 3 týždne som samozrejme využila možnosť zúčastniť sa na tomto PH Miracle alebo zázračnom pH programe, ktorý doktor Young vyvinul ako prvý na svete. A výsledky, ktoré som na sebe pozorovala, boli úžasné. Ja za 3 týždne som dostala toľko vnútornej energie, že som ju mohla rozdávať. Môj spánok sa skrátil o niekoľko hodín, nepotrebovala som toľko oddychovať. Bola som plná energie, plná entuziazmu a hlavne s odburaním toxínov išla dolu aj váha a schudla som niekoľko kilogramov len počas 3 týždňov. Musím povedať, že to, čo doktor Robert O. Young a jeho manželka Shelley Redford Young poskytuje na ranči u seba v Spojených štátoch, je príležitosť pre všetkých chorých ľudí na svete. Videla som, že dodržiavaním pH zázračného pH programu je prakticky možné ovplyvniť, ak nie teda vyliečiť všetky degeneratívne ochorenia. Je to obrovská výzva pre všetkých chorých ľudí a obrovská príležitosť prejsť a získať nový, lepší život.